Milí diváci, vítam vás pri sledovaní relácie Veľkí ľudia malého Ríma. Milan Rúfus je autorom krásnej myšlienky. Dobročinnosť je výnimočný stav, keď sa z ľahostajného prúdu človečiny oddelí skutočná ľudskosť, aby pomohla trpiacemu. Téma pomoci núdznym a trpiacím bude nosnou v mojom dnešnom rozhovore. Pozvanie do relácie prijal zástupca riaditeľa Trnavskej arci, arci, arci charity, pán Igor Stríček. Pán Stričak, vítam vás v našej relácii. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň. Dobrý deň, som veľmi rada, že dnes o takej univerzálnej téme, ako je pomoc druhým, môžeme aj hovoriť tak reálnejšie a adresnejšie, ale začnem vašou osobou. Uh -huh. Ako ste sa vy, Charice, dostali, aká bola tá vaša cesta pomoci iným? Tak ďakujem pekne za otázku. A možno, že, možno, že niekto by odpovedal takým, že veľkým príbehom. U mňa je to také celkom skromné. A keď sme začínali so svojou manželkou pred 13 rokmi, ten náš spoločný život, tak ona dostala ponuku na Slovenskej katolíckej charite, charite, v Bratislave pracovať. Ja som bol ešte vtedy na doktorantúre na Trnavskej univerzite a ja som len išiel, som na internom doktoráte, že asi by bolo fajné začať pracovať. Tak, uh, som len akým smerom sa vydať. Ja som študoval filozofiu aj na doktorantúre, som bol na filozofii. A vrátil som sa potom po štúdiách, ešte predtým som sa vrátil po štúdiách teda z Moskvy, v Rusku som nejaký čas strávil na štúdiách a si, že ešte pred teda, dizertáciou asi by som mohol začať naberať nejaké reálne skúsenosti a s filozofiou to je také, že dosť náročné. No, alebo dosť náročné, že, že nikde konkrétne a všade možne. Všade možne. Tak začal, za som teda úprimne veľmi vďačný to, čo nás naučili v škole, za také kritické myslenie. No tak Hovoril som manželke Majke, že tak skúsim sa no tak poobzerať, ale chcel by som zostať v Trnave, nechcem cestovať, tak skúsim, že vygoogliť charitu. Vygoogliť charitu. Dneska tam robím 13 rokov, to je, 13 rokov. je úplne strašné hľadať charitu na internete, ale tak som ju vygooglil, našiel som ju tam a išiel som na pracovný pohovor, kde ma manželka trošku teda nasmerovala, posunula a vtedy sme sa prvýkrát dohodli s tedajším vedením, s tedajším riaditeľom, Začal som úplne na takých prozaických krásnych prácach na, na ako koordinátor materiálnej potravinovej pomoci. Možno, že si pamätáte, to bolo tých 12 rokov plus minus dozadu, a kedy sa vo veľkom v kamiónoch prvýkrát distribuovala štátna pomoc vo forme múky a cestovín. Tak ja som to distribuoval po celej arcidie, cez jazdil som autom, za mnou jazdil kamión, niekde sme sa stratili, potom sme sa vyhrabovali zo snehu a rozdávali sme núzným múku a cestovín. Potom sa tá múka a cestovina na Slovensku nejako, nejako stratila, a nie našim zapričinením, proste sa stratila, takže projekt skončil, ale ja som na charite neskončil a za to som bol teda veľmi rád a a postupne som sa dostával do rôznych, rôznych pozícií. Ja nie som sociálny pracovník. Výhodou Charity je, že na Charity nepracujú len sociálni pracovníci. Čiže ja som vždy pracoval na také pozícii, že koordinátorskou, menežerské, mal som na starosti viacero projektov. A prešiel som si viacerými pozíciami, viacerými projektmi. Na začiatku, ako som spomínal, tá distribúcia potravín. Potom to bol jeden taký krásny projekt, volal sa projekt Streetwork. Na to nikdy nezabudnem, som bol ženatý ja chodievať vo večerných hodinách trikrát do týždňa, od 6 do 9, a v zime hlavne, keď je tma a vyhľadávať ľudí bez domova je teda celkom zážitok, čo mi zostal do konca. Doteraz to vo mne tak nejako rezonuje. Kedy sme je hľadali, a to nie je na námestí v Trnave, na trojičnom námestí, tam všetci vedia, že tam sú. U Low Street Worku je vyhľadávať tých ľudí, dať im nejakú napolitanku, dať im kávu, čaj, porozprávať sa o ich stave, keď chcú, keď chcú, keď vás pustia, a následne ich informovať o tom, čo robí Charita a povedať, príďte na Charitu, skúste, bude vás tam čakať sociálny pracovník, niečo skúsime s tým vašim životom spraviť. Ten rozhovor trvá 5 minút, 10 minút. Keď idete niekde zakaufľať do nejakého stanu, nie je vám všetko jedno, ale no, na... ja som doteraz za to veľmi vďačný. Čiže také boli úplne, úplne začiatky a ešte jeden príbeh, keď hovoríme o tých začiatkoch. Nikdy na to nezabudnem ako som bol študent, ešte tu na fakulte. A žili sme takým životom bohatým študentským, aj bujarím niekedy. A doteraz si pamätám, ako pred obchodným domom na námestí na Trojičnom a bol jeden človek, núdzny človek bez domova, bol tam na vozíku a nevedel sa dostať dovnútra, do toho obchodného domu. A ja som išiel okolo a išiel som do toho obchodného domu, ako študent si niečo kúpiť a prešiel som okolo neho. A neviem, či som si vtedy niečo pomyslel a čo tam robí, alebo a čo tam a možno, že aj niečo také nepekné som si pomyslel. A zrazu sa tam objavil nejaký ďalší človek bez a on polohol vojsť dovnútra. A ja som tak tam zostal stáť a pozeral na to, že Igor, to asi není dobre, čo celkom žiješ. A doteraz to vo mne tak silno zostalo, rezonuje to vo mne a, a to som ešte o charite ani nechyroval. A ja som na tej charite skončil. A vždy tak spomínam na, na svoju a babku, ktorá ho uvedajú, ale takú krásnú vedie, že na čo človek vrčí, tomu Pán Boh strčí. A mne to Pán Boh strčil. Mne to Pán Boh strčil a som človek, ktorý neznašal zmenu. No, možno, že preto som tam už 13 rokov. Ale je to, je to pekný príbeh. Ja som za to úprimne vďačný. Takže také boli začiatky. Veľmi no zaujímavé začiatky, naozaj aj, aj, ten príbeh, ktorý sa vás dotkol. Mm. Naozaj to, čo som aj v úvode spomenula, čo ten Rufus utkval, že my si žijeme ten svoj život, tak. ale potrebujeme naozaj žiť aj, aj pre druhých, na seba. A práve to sa s tou charitou neuveriteľne spája. Mm. A ja som si aj teda študovala, aké množstvo služieb ponúkate. Mm. Nie je to naozaj len potravinová služba alebo rozhovory s ľuďmi bez domova. Ale poďme teda postupne aj trošku predstaviť tú vašu charitu, aby mm. sa oni ľudia dozvedeli viac. A taký základný popis sú sociálne služby, ktoré ponúkate marginalizovaným skupinám, komunitám, jednotlivcom. Poďme začať tými, ktorí ste už aj spomenuli, ako sú ľudia bezdomová. Ne. Akým spôsobom napríklad pracujete okrem streetworkingu s nimi? Skôr ako poviem, čo všetko pre, pre túto skupinu sociálne vylúčených ľudí robíme, poviem jednu veľmi že dôležitú vec, čo aspoň ja považujem za dôležité. A, a to je taký predsudok. Úlohou charity je určite pomáhať v najširšom slova zmysle. Pomáhať nie na základe zásluhovosti, nie na základe toho, kto si prvý vypýta, kto je silnejší. Lebo keby sme povedali, že ideme zajtra rozdávať potravinovú pomoc, tak v rade, kde stojí 100 ľudí, tak 90 vám garantujem, že je tam takých, ktorých to skutočne nepotrebujú. Sú tam len preto, lebo ste to vydobili, sú silnejší. Čiže pomáhať v najširšom slova zmysle, to je dôležité kritérium. Ale čo je ešte veľmi dôležité, búrať predsudky. A toto som sa naučil na Charite, lebo keď sa povie Charita, tak Charita je celkom taký, že fenomén zaužívaný za zaužívanej spoločnosti. Asi nikto si pod tým nepredstaví buldozery, alebo nikto si pod charitou, pod slovom charita nepredstaví a, práci prostriedok. Ale čo si predstavujú ľudia, sú dve veci. Častokrát. A to sú ľudia bezdomová a staré šaty. A to je totálny predsudok, to aj ja počas tej svojej práce, ktorú vykonal na Charite, sa snažím prostredníctvom takýchto prostredstvom, vystúpení v médiách. Ja som za to veľmi vďačný, lebo to sa dostane, to posolstvo sa k ľuďom dostane. A každého sa snažím presviečať a upozorňovať na to, že Charita určite nie sú len ľudia bez a len staré šaty. Len staré šaty. My sme úplne so šatstvom prestali pracovať. Roky dozadu sme pracovali so šatstvom a úprimne zmenili sme sa na triedičov šatstva. A ľudia, a ľudia to nevedeli nejako prijať. Viete, keď sme v zime, ľudia doniesli veci, ktoré vytriedili po lete, v lete doniesli veci, ktoré vytredili po zime. My sme sa zmenili na triedičov šáctva, potom sme mali len s tým komplikáciou, my sme to úplne zastavili. Keď dnes robíme so šáctvom, tak veľmi cieľenia, veľmi účelov. Áno, potrebujeme ponožky pre ľudí bez domova. Vyhlásime zbierku ponožiek. Potrebujeme zbierku topánok. Potrebujeme teda topánky pre ľudí bez domova alebo pre ľudze. Vyhlásime zbierku topánok. Ale už ne, nikdy nekomunikujeme, že prosím, dojeste nám šaty. A ľudia to nemyslia, nemyslia zle. Oni majú dobrý úmysel, chcú pomôcť. Len, len potom tá pomoc nie je pomocou. Čiže to je prvá vec, čo je nezastupiteľná úloha Charity, búrať predsudky. Charita nie sú ľudia bez domova a nie sú len staré šaty. No a keď sa pýtate priamo na ako pomáhame ľuďom bez domova. V Trnave sa nám teraz v septembri podarilo otvoriť po dvoch rokoch prác, ťažkých, náročných a nové, staronové, nízkoprahové denné centrum, centrum pomoci človeka v Trnave. Je to nízkoprahové denné centrum v zmysle zákona o sociálnych službách. To znamená, že môže tam prísť ktokoľvek v akomkoľvek stave. Nie je podstatné, či má vypité, či má a nie, nejaké návykové látky v tele, to vôbec nie je podstatné. Podstatné je, aby dodržiava pravidla. Keď nedodržiava pravidla, musí ísť von aj na nejaký čas, to znamená dostane ban na nejaký čas, aby, aby je, to je dôležité preto, aby, aby si tú službu aspoň trošku vážil. Podarilo sa nám otvoriť nové centru, staronové centrum. My sme, my sme na hlavnej 43 roky vykonávali túto službu. Mnohí trnaučania si pamätajú, boli to budovy v hroznom dezolátnom stave. A my sme si pred troma rokmi povedali, že a, poďme do nového centra a poďme svetu ukázať, lebo viete, jedna vec je pomáhať týmto ľuďom, ale druhá vec je komunikovať to, ako pomáhame širokej verejnosti. A ja to stále hovorím, že my sa stretávame s tým predsudkom, že ľudia bez domova, narkomani, takáto moderná budova za 1 800 000 eur, toto potrebujú? Na čo potrebujú? Im stačí 100 dola. A ja všetkým hovorím, ach. Keď im budeme poskytovať služby v stodole, tak sa budú ako k stodole správať. Budú sa správať ako zvierat. Tento prostredie je strašne dôležitým aspektom k tomu pri tej práci, pri tej sociálnej práci. To prostredie vychováva. Keď ste v krásnych priestoroch, ako máte, tak sa správate ako človek. Neokupujete tu steny, neomočíte to tu, lebo si to vážite. Je to tu pekné. Takže preto aj toto bolo... Toto bolo toto bol až ten najdôležitejší moment, kedy sme si pred 3,5 rokom povedali, že poďme do nového centra. Vystávajme nové centrum, aby sme ukázali, jednak aby sme im pomohli tým ľuďom dôstojne, ale aby sme svetu, vám, komukoľvek širokej verejnosti ukázali, že títo ľudia majú svoju hodnotu. Im nestačí, im nestačí uh, žiť v toho dole je dôležité, aby, aby, svet videl a široká verejnosť vedela, že, videla, že títo ľudia tiež môžu s príborom, títo ľudia tiež môžu ísť na, normál, na normálnu toaletu. To nie sú ľudia nejaké, z nejakého tretieho sveta alebo treťotriedný ľudia, ktorým stačí len toto. To je náš predsudok v našich hlavách. Im stačí len toto. Ale kto je ten, kto povedal, že vy ste tí prvotriední ľudia, vy ste tí druhotriední ľudia? Sú to ľudia, normálni ľudia. Nehovoriac o tom, nehovoriac o tom že, že my sme cirkevná organizácia. Našim zriadovateľom je Trnavský otec arcibiskup, monsignor Jan Oroš. V tej štruktúre každá diecez za každý diecezný biskup zriaduje na Slovensku charitu. Je 10 diecezných, arcidiecezných, eparchiálnych, to sú greko-katolické charity, čiže zriaduje svoju charitu. A to je, to je ďalší, ďalší, z tých pohnutok, ďalší z tých motivov, že prečo týmto ľuďom pomáhať, pretože charitas je láska. Charitas, latinské slovo charitas, je láska a láska ku komukoľvek, bez podmienok, to nevadí, že je pomočený, to nevadí, že je špinat. Je to človek taký ako si ty, ako som ja. Čiže toto sú naše pohnutky, prečo sme sa rozhodli ísť do nového centra. My sme dva roky sídlili na Salesianskej 21 v meských prenátých priestoroch, kde nám mesto Trnava prepožičalo priestory. A kde sme do času, kým sme nevystávali túto budovu, a sídlili v takých provizorných podmienkach dnes sme naspäť na hlavnej 43 a snažíme sa týmto ľuďom pomáhať. Ďalší z predsudkov, ktorými sa, s ktorými sa stretávame pri práci s ľuďmi bez je, že prečo v centre? Prečo ich ťaháme do centra, tých ľudí? Prečo nie sú niekde na Koburgove alebo niekde vzadu? Uh, no tak odpoveď je úplne jednoduchá, že tí ľudia sú prirodzene v centre. Oni prirodzene deň trávia v centre. Prečo trávia v centre? Pretože tam majú zdroj obživy. to je úplne jednoduchá matematika. Čiže a ešte obzvlášť, keby sme boli pobytovou službou, lenže my nemáme pobytovú službu, tam ľudia trávia iba deň. Na noc odchádzajú preč, na večer odchádzajú preč a oni sa nezdržujú v noci v centre, ale už odchádzajú do tých svojich bývakov a kade, tade, v okolí Trnavy a teda na okrajové časti Trnavy, ale deň prirodzene trávia v centre, v centre Trnavy. A preto my sme pokračovali s touto službou a toto je odpoveď, že preto sme v centre, pretože oni tam prirodzene sú. Takže takto sa nejako snažíme pomáhať ľuďom bez domova. Nie sú to len ľudia bez domova, aj keď musím úprimne povedať, že toto naše vedené centrum, centrum pomoci človeku Trnava, naštevujú prevažne naozaj tí najviac sociálne vylúčení, a to sú ľudia bez domova a narkomani. Toto sú cieľové skupiny, ktoré toto centrum naštevujú. Denne, a toto ja, za to som vďačný, že som tu, lebo toto má možnosť široká verejnosť počuť. A to, v, tom, v tomto som hrdý na tú prácu, aj na kolegov, ktorí ju vykonávajú. A Bohu vďaka za všetky občianské iniciatívy. Niekto vydáva v ako sade polievku raz za týždeň. Je to fantastické, je to perfektné. Um, lenže Charita to nerobí raz za týždeň. Charita je tam každý deň od pondelka do piatku. A denne to centrum zimných mesiacov naštevuje 70 ľudí. 70 ľudí, ľudí bez a narkomanov. To nie je ľahká služba. A aj preto častokrát to je, v čom máme my nedostatok, musíme sa o tých našich zamestnancov oveľa viac starať, pretože vykonávať túto prácu, to nie je jednoduchá práca. Áno, voláme aj policiu. Keď sa nesprávajú tak, ako, sa ako by sa mali správať v tom centre, tak voláme aj policiu. Bohužiaľ, inak to nejde. Na druhej strane, na druhej strane my sme vďační za každého klienta. Snažíme sa aspoň trošičku, trošičku, uh, mu, nie je spríjemný, spríjemný nie je dobre slovo, pomôcť mu dôstojnejšie prežiť život. Aj život na ulici, sa dá prežiť dôstojne. To znamená, páči sa, sadni si za ten stôl, daj si polievku s nami, daj si ju so svojimi kolegami, normálne sa najed. Nemusíš jesť len rukami, nech sa páči, najed sa ako človek, najed sa príbor. Čiže uh, toto na charite dennodenne robíme od pondelka do piatku a keď vám tam príde 70 ľudí, tak je to teda dosť náročné. Takže toľko to asi, toto robíme, na, čo sa týka Trnavskej arcidiecezy ako územia našej pôsobnosti, uh, o ľudí bez formou takejto služby nízkoprahového denného centra sa staráme len v Trnave. V Trnave. Inde, inde aktuálne nemáme silu postaviť nízko a začať tam pôsobiť. Ale Trnava je krajské mesto, je to veľké mesto, Je tých uh, ľudí je viac ako dosť. Takže v tejto službe. Určite určite budeme pokračovať, ale zároveň tým, ako budeme pokračovať v tejto službe, budeme široké verejnosti vysvetľovať, že Charita nie sú len ľudia bez domova. Takže asi toľko to ľuďom bez domova. By sme možno trošku zbúrali, zbúrali aj tie predsudky, ktoré ste spomenuli. Máte nejaký taký príbeh, možno ľudí, nie všetci sú drogovo závislí, alebo chcú uh -huh. zostať na ulici. Uh -huh. Podril sa vám možno, alebo si pamätáte vy nejakého človeka, ktorý sa možno zaradil naspäť uh -huh. do spoločnosti? Ja ako manažer nepracujem s klientmi priamo a napriek tomu sa dennodenne stretávam s kolegami, ktorí, ktorí riešia osudy týchto, týchto, našich, týchto našich priateľov, nešťastných ľudí, um, to je taký predsudok, viete, že a bežný človek na ulici povie, že a čo nejde do roboty, však je mladý, má ruky. A čo, prečo je závislý na službe, prečo je závislý na, prečo je na nejakých omamných látkach, alkohole, drogách a tak ďalej. No, to je jednoduchá. No, skús, skús ísť spať 2-3 noci do parku a potom sa ráno postal do, do práce. No tak to je extrémne náročné. No, to je taký predsudok v ľuďoch, že viete, z človeka, z človeka bezdomova a nespravíte za týždeň, ani za dva, ani za mesiac, ani za dva, nespravíte z neho inžiniera. To je nereálne, to je nereálne. Na druhej strane, keď sa z desiatich ľudí, takýchto núdznych, takýchto sociálne vylúčených, jednému, možno že dvom, podarí dostať naspäť do kolobehu normálneho, v úvodzovkách normálneho života, je to obrovský úspech. Obrovský úspech. Áno, my sa snažíme. Tí, ktorí sú, už akože seniori v seniorskom veku, majú nejaký dôchodok, mnohí majú nejaký príjem, však pracovali cez, počas života, tak sa im snažíme sprostredkovať, vybaviť nejaké zariadenie pre seniorov. Otázka je, či tam vydržia, ale to je iná debata, to už je na ich rozhodnutí, ale snažíme sa im takto pomôcť. Tí, ktorí, tí, ktorí sú práce schopní, sú mladí, a tak sa im snažíme pomôcť s hľadaním aj ubytovania, aj, aj práce. A my ubytovanie neposkytujeme. Nemáme na to kapacitu, nemáme dnes na to silu, možno že o rok opäť budeme mať na to silu, aby sme mali aj pobytové zariadenie pre týchto ľudí, nemáme dnes. A ak sa pýtate na konkrétny príbeh, teraz ma absolútne konkrétny žiadny nenapadá. Napriek tomu sú ľudia, sú ľudia ktorým, ktorým sa podarí na čas, aspoň na čas, dostať do kolobehu reálneho života. Len upozorňujem, že ono to je veľmi komplikované. Predstavte si, že niekedy sa niečo zajtra stane, Bohu ďakám, mám ajzlku, Bohu ďakám, mám rodičov, ktorí mi pomôžu. Mám sa na koho obrátiť. Títo ľudia sa nemajú na koho obrátiť. Títo ľudia častokrát nemajú vzdelanie. Častokrát sú to jednoduchí ľudia. No, ten príbeh je veľakrát cez kopírak. Príde jednoduchá závislosť od alkoholu, príde rozvod, príde neplatenie alimentov, výživného, príde basa a z basy sa nemá kam vrátiť. Kam sa vrátiť? Na ulicu. A dostanem sa do, do kolobeho. Vyžaduje enormnú silu, to vyžaduje toho konkrétneho človeka, aby sa zaradil naspäť do spoločnosti. A preto je tu Charita, aby mu podala ruku a povedala mu, že nie si tu sám, poď k nám a my sa ti budeme snažiť nejako pomôcť. Ak sa rozhodneš vrátiť do spoločnosti, tej väčšinovej, urobíme všetko preto, aby sa tam vrátil, ak si sa ty slobodne rozhodol, že chceš takto žiť život, tak ti ho pomôžeme žiť dôstojnejšie. A nielen ako zviera. Čiže asi takto. Uh -huh. Takže toto je taká prvá služba, ktorú poskytujete. Uh -huh. Vy ste už spomenuli aj seniorov uh -huh. v rámci toho, keď ste rozprávali, že aj tí starší uh -huh. majú nejaké dôchodky a podobne. Uh -huh. Akým spôsobom spolupracujete so staršími uh -huh. ľudmi, okrem doma od uh -huh. Domu pokojnej staroby v Cíferi? Dom pokojnej staroby v Cíferi je klasické zariadenie pre seniorov, ktoré má kapacitu 39 ľudí. Je to pekná, krásna budova, vyžiadavaná služba, jednak aj kvôli cenovej hladine, ktorú máme nastavenú pre klientov. Samozrejme, to je taká veľká ponúdka, prečo máme dlhý poradovník a zoznam klientov, ktorí by sa radi umiestnili v našom zariadení. Ale čo je ešte dôležitejšie, mm. áno, okrem cien, samozrejme, to je veľmi dôležitý aspekt, ale druhá dôležitá vec je, že pri tých starších ľuďoch, senioroch je ešte tak bytosne prítomná taká živá viera. Oni to majú v sebe zažité, žili počas celého života ako veriaci ľudia. My máme kaplnku v našom zariadení v Cíferi. To naše zariadenie je naozaj vyhľadávané aj z tohto dôvodu. Radi tam je tu, slúžia sa tam svetého všem. Čiže za toto sme veľmi vďační. A keď sa aj pýtame, že prečo ste sa rozhodli pre naše zariadenie pre seniorov, dom pokojné staroby cifer. Tak áno, aj peniaze sú rozhodujúcim motivom, ale na absolútne prvých priečkach sa umiestňuje. Lebo ste cirkevná organizácia, nejako sme to žili počas svojho života. Chceme to žiť aj naďalej. A, a, máme to aj v názve. Dom pokojnej staroby, ako pokojná staroba. toto je jedna časť, ktorú teda vykonávame pre seniorov. To je naša jediná pobytová služba, ktorú Trnavská arcidia cez na Charita zriaduje. A pre seniorov, potom sú to ešte takí, že iní seniory. A to je, a to práve tá dnešná situácia. Situácia, že inflácia, zvyšovanie cien. A ľudia, ktorí a to sa netýka len seniorov, ale obzvlášť seniorov, lebo tí sú zraniteľná skupina. Ľudia, ktorí doteraz žili, ešte možno že pred dvoma, tromi rokmi, žili v úvodzovkách normálny život, že im to nejako vychádzalo, ten ich príjem, dôchodok napríklad. Tak dnes žili na nejakej rovine, na nejakej úrovni a dnes sa dostali po túto úroveň. Nič neurobili zle, ne, ani sa nezadlžili, ani nepožičali, ani neodoždali majetok svojim deťom. Sú to normálni ľudia. Lenže tá dnešná ekonomická situácia a ich príjmel k tomu, že na tí ľudia začali búchať na dvere Charity. A viete, to je, keď už človek zabúcha na dvere Charity, ktorý normálne žije, má dokonca vlastný domov. Tí ľudia už nežijú na hypotéky, oni majú vlastné byty, domy a tak ďalej. A zabúchajú na Charitu, že potrebujú pomoc, tak chce, to je taká kontrolka, že tento človek je skutočne núdzený, pretože doteraz žil normálny život a nič neurobil zlé v živote, Nikto ho nepodviedol tento človek búcha na dvere charity, že prosím vás, nepomohli by ste mi. A tie naši kolegovia sa stretávajú s tým, že čím vám môžeme pomôcť. A to že je úplne jednoduchá. To je také strašné, že úplne jednoduchá odpoveď so základnými životnými potrebami. A čo ste prišli o príjem? Nie, neprišiel som o príjem. Ja ten príjem mám, ale mne to nestačí. Čiže toto je veľká cieľová skupina, a ktorú ani nie, že sa snažíme oslovať, nás začala oslovovať, aby sme im nejakým spôsobom pomohli. A sú to Títo ľudia, ktorí sa ocitli v tejto úrovni, že im to už nejakým spôsobom posledný rok dva nevychádza, alebo sú to ľudia, ktorí, na, ktorí mali v živote nešťastie, oni žijú niekde po podnájmoch, kde je mnoho takých seniorov, alebo sú opustení, alebo teda má, z nejakých dôvodov majú pretrhnuté rodinné vzťahy so svojimi deťmi, alebo sú sami, nemajú manžela, manželku, partnera, partnerku. A, a toto sú seniory, ktorým sa snažíme každodenne pomáhať. A teraz, odpo, a teraz otázka je, ako? Ak, no opatrovateľská, ošetrovateľská služba, k tomu sa dostaneme, ale to sú zdravotnícke a sociálne služby. Ale otázka je, ako im pomáha charita charitatívnymi službami. A charitatívna služba je napríklad, že sa im snažíme pomáhať prostredníctvom nášho projektu materiálnej a potravinovej pomoci. To je služba, ktorá nie je v zmysle zákona, nie je to sociálna služba. Napriek tomu ju považujeme za bytosnú súčasť a za neoddeliteľnú súčasť práci, práce v našej charite, je to charitná služba, kedy, kedy nám neurčuje nejaké kritérium tomu, to môžete pomôcť, tomu to nemôžete pomôcť, na to, keď pomôžete tomuto klientovi, vy dostanete na to financie. Živeme túto službu my sami. A ako ju živeme? Predstavte si, že v zhruba 20 kostoloch v okolí Trnavy, Trnavský, Serecký, uh, uh, Smolenický dekanát máme prvopiatkové zbierky trvalivých potravín. Uh, každý týždeň Uh, tak každý mesiac počas prvopiatkového týždňa majú možnosť veriaci ľudia navštevujúci chrámy, kostoly doniesť uh, nejaký prebytok, konzervu, cestoviny, šampón, drogistický tovar a trvalý webotrav. Nám sa na zhromaždi nikdy toho nie je dosť, ale teda úprimný som značné množstvo potravín a drogistického tovaru, prostredníctvom ktorých môžeme uh, veľa pomáhať. Teraz ste zaregistrovali minulý týždeň, čtvrtok, piatok, sobota, bola v jednom hypermarkete, v jednej sieti hypermarketov na Slovensku, celoslovenská najväčšia potravinová zbierka. Ľudia mali možnosť priniesť, kúpili niečo v tom markete, kúpili... Následne ich už pri vstupe, výstupe z toho marketu čakal náš dobrovoľník označený charitnou vestou, charitným logom, tričkom, s košíkom. Môžete prispieť z vášho nákupu, môžete vyčleniť niečo pre núdznych ľudí. Núdznych ľudí, ale teraz aký sú to ľudia? A za týmito núdznymi ľuďmi sa skrývajú už nie ľudia bez nie, nie, tí ľudia, ktorí naštívujú naše nízkoprahovedené centrum, ale práve títo opustení seniory. Alebo seniori, ktorým to nestačí a doteraz stačilo. A predstavte si, keď, keď Núdzny senior, keď sa bavíme o senioroch, dostane každý mesiac tašku, hygienitku, baríček v hodnote 30-40 eur, kde sú trvanými potravinami. A drogistický tovar je to obrovská pomoc to nie je do nekonečna. Samozrejme, ten systém je nastavený. Po 6 mesiacoch musí odísť z toho systému, aby na chvíľočku, aby sa dostali do neho zase ďalší. Máme to tak dosť štrukturované, systematické. A, toto je obrovská pomoc pre týchto, pre týchto opustených seniorov, ako sa im snažíme každý mesiac pomáhať. Samozrejme, ten dopyt je oveľa väčší, ako my vieme uspokojiť. Napriek tomu sa snažíme zaháňať rôznymi spôsobmi, spôsobmi tieto potraviny, drogistický tovar, aby sme takto opusteným seniorom, seniorom, ktorým to jednoducho v živote nevychádza, dokázali každý mesiac pomôcť. Čiže toto je taká veľká služba. A, a tí, ktorí už sú už na tom naozaj, naozaj zle, že sa o v živote nejaké nešťastie, že náhle prišli, a ja neviem, o partnera a naozaj im to už teraz nevychádza, alebo o manžela, tak takým sa snažíme pomáhať aj v rámci špecializovaného sociálneho poradenstva. A potom sú tam už... To sú už také šialené veci, osobné bankroty a tak ďalej a tak ďalej. Ale a, tá Primárna úroveň je naozaj pomôcť tomu seniorovi prostredníctvom materiálnej pomoci, a to znamená potravinovej a drogistickej pomoci. A ten človek opäť môže trošku dôstojnejšie žiť. Možno, že nie tak úplne ako predtým, ale aspoň trošku dôstojnejšie. Takto. Ak hovorím o senioroch a o chorých, tak vy ponúkate veľmi zaujímavú službu a to je teren na opatrovateľská služba uh -huh. a tiež aj ošetrovateľská uh -huh. služba a doscaritas. Uh -huh. uh -huh. Skúsili by ste nám o tom ešte niečo povedať? Jasne. No ľudia si to častokrát milia, aby ste to dobre zadefinovali. No a Ľudia si milia opetrovateľky, ošetrovateľky. To sú dve absolútne odlišné služby. ADOS je agentúra domácej ošetrovateľskej starostlivosti. To sú naše zdravotné sestričky. To sú regulérne vyštudované sestričky, ktoré neslúžia niekde na áre, neslúžia v nemocnici, v ambulanci, ale slúžia na charite. No a tieto sestričky vykonávajú profesionálne zdravotné úkony, to znamená, či už to starostlivosť o dekubity, infúzie a tak ďalej a tak ďalej. To nemôže upatrovateľka toto vykonávať samozrejme. Toto vykonávajú zdravotné sestry. A tieto zdravotné sestričky ráno prídu na charitu, dajú si kávu, sa nabalia sa, sadnú si do aut a táto zdravotná sestrička tých zdravotných výkonov počas dňa naštívi 8, 10, 11, 12 pacientov v rámci Trnavy, ale aj okolitých obcí. Okolitých obcí. Táto služba je veľmi vyhľadávaná. Veľmi vyhľadávaná. Prečo je vyhľadávaná? Ošetrovateľstvo poskytujú aj iné agentúry v Trnave alebo v širokom okrie. Je to úplne bežná vec. Je financovaná zo zdravotných poisťovník, keďže sú to zdravotnícke výkony. A my sa tam snažíme dávať niečo viac. No a, že, že od, od, a otázka je, že prečo oslovujú charitu? A, áno, argument je aj, že je finančný ale argument je aj, že snažíme sa tú službu vykonovať možno, že trošku inak. Za tým, za tým ležiakom, za tým klientom, pacientom, väčšinou sú to seniory, väčšinou. A tie sestričky prichádzajú s láskou. A s láskou čo znamená? No tak s láskou sa dá prísť, že budeme sa rozprávať o rodine, na to tam asi veľmi nie je čas. Ale keď prídete za tým seniorom a spýtate sa, ako sa máte, donesiete mu nejaké jablčko alebo niečo, tak opäť je to úplne iná služba a, a dovolím si povedať, na, na tú našu adosku sme veľmi hrdí, lebo je veľmi vyhľadávaná. Nestíhame to uspokojiť. Ten dopyt nestíhame uspokojiť. To je Ladovska. Charitatívna služba v rodinách sú naše opatrovateľky a, a, tam je, to je diametrálny rozdiel medzi ošetrovateľkami, teda zdravotnými sestrami. Opatrovateľky sú Trošku som nešťastný, lebo nemáme opatrovateľa. Niekedy sme mali opatrovateľa, to sa tak akože DLN že to sú len ženy. No nie sú to len ženy, sú aj opatrovateľia. My máme len opatrovateľky a to sú ženy, ktoré pomáhajú s obslužnými činnosťami v domácnosti. To znamená, že ten človek je nejako mobilný, nejako funkčný, sú to väčšinou opäť seniory, ktorým sa pomáha spôsobom, so súmnou hygienou samozrejme, s doprovodom k lekárovi. Aj s nejakou drobnou prácou v domácnosti, s pomocou, s nakrmením a s takýmito jednoduchými vecami. Tá opatrovateľka, a to je veľmi dôležitý človek pre tú domácnosť, pretože kým zdravotná sestra, ošetrovateľka príde a svoj výkon urobi za 20 minút, tak predstavte si, opatrovateľka je tam 4 hodiny, niekedy 8 hodín. Stane sa vašou rodinou, súčasťou rodiny. Zrazu to sú tak uh, intimné veci, kedy. Nie je to jednoduché, aby, aby, aby ste dovolili, aby vás niekto osprchoval. To veľmi úzky, blízky vzťah tam aj vzniká medzi klientmi a medzi našimi opatrovateľkami a preto sa snažíme, opäť tá naša opatrovateľská služba je absolútne vyhľadávaná, nestíhame to uspokojiť, ten dopyt. A, a vzniká tam blízky vzťah, a preto sa aj snažíme Tí starky sú na toto zhákliví. Predstavte si, chodí na vaše babičke mesiac jedna opatrovateľka, po mesiaci neprídem a pošľame tam na, na mesiac ďalšiu. A tá babička sa pýta, prečo ste mi to poslali druhú? Ja už som vám to zvyknutá. Snažíme sa, aby ten vzťah bol, a budovať ten vzťah medzi klientom a medzi našou opatrovateľkou, ktorú, ktorý tam prírodzene vzniká, a, aby, aby sme nestriedali tie opatrovateľky. To je dosť dôležitá vec. Samozrejme, keď je chorá, keď má dovolenku, musíme to spraviť, inak sa to nedá, ale snažíme sa, snažíme sa o to, aby, aby sme ich veľmi nestriedali, aby si budovali ten vzťah, aby tam vznikal vzťah dôvery. To je veľmi dôležité v opatrovateľskej službe. Snažíme sa to aj, aj spôsobom úplne jednoduchým, že prečo je taká naša, tá naša služba opatrovateľská vyhľadávaná. Keď na, napríklad náš klient, náš starky má nejaký sviatok, to je väčšinou teda ich je tam vedúca opatrovateľskej služby, zablahožila tomu, tomu, seniorovi, tomu starkemu, oni si to veľmi vážia. Veľmi si to vážia. Niekedy, budem aj kritický, niekedy sú aj nereálne požiadavky typu odhadzovania snehu a tak ďalej. Toto nie je určite úloha opatrovateľky, drobné obslužné práce v domácnosti znamenajú, áno, umieť riad napríklad, poschovávať po obede, keď sa ten starky nája a tak ďalej. Áno, aj s nejakým pozametaním, ale určite neodnadzovanie s ním. To sú také nereálne predstavy ľudí. To, to nie sú upratovačky, to sú opatrovateľky naše. A my sme na naše opatrovateľky veľmi hrdí, lebo sú to, stáky, sú to ženy s veľkým srdcom. Nerobia ľahkú službu, tá služba nie je ani dostatočne finančne ohodnotená. Ten človek, ktorý prichádza na charitu s úmyslom vykonávať upatrovateľskú službu, a to nie je vypočtavý človek. Takého som ešte nestretol. Sú to ženy, sú to 99% ženy, mali sme ma aj škoda, že nemáme zase. Má, má, sú to 99% ženy, ktoré majú v srdci túžbu pomáhať. A teda nie je to jednoduché takto pomáhať sú to dobré ženy a veľmi si ich vážime, veľmi si ich vážime a sme radi. V budúcom roku by sme chceli rozšíriť počet opatrovateľiek, lebo ten dopyt je obrovský. Spoločnosť starne. Všetci starneme, mladých je menej a, a opäť budeme aj trošku taký kritický, a nie moc. No. štát si bude musieť uvedomiť, že opatrovateľská služba sa nedá dotovať do nekonečnosti z európskych zdrojov. Pokiaľ si štát neuvedomí, že nevyčlenie na tom. Áno, chodníky sú dôležité, parkovanie je dôležité, všetko je dôležité, aj dielnice sú dôležité. Že títo ľudia sú medzi nami, a kto sa bude o nich starať? Vy potrebujete chodiť do práce, ja potrebujem chodiť tiež do práce. A tí starí ľudia nemôžu zostať sami. Čiže štát si bude musieť uvedomiť, že toto je nevyhnutnou súčasťou začať reálne prispievať na opatrovateľskú službu a nielen kývnotiť ruky alebo smietky, dať drobné smietky, však, nie, však tí opatrovateľky to spravia. Prichádzame do doby už dnes Slovenky opatrujú Rakušanky. Prichádzame do doby, kedy iné národy budú opatrovať Slovenky a Slovako. veľmi rýchlo to nastane, ak sa nezobudíme a nezačneme, nezačneme doceňovať a, vhodne oceňovať a tieto naše ženy a opatrovateľky. Asi tak. Naozaj ten rozsah služieb a charity je obrovský a mohli by sme sa rozprávať dlhý, dlhý čas ale záver vždy patrí nášmu hostiovi a takému jemu možno posolstvu buď oblasti, ktorej sa venuje. Čo možno vy vnímate ako také najpodstatnejšie dnes? Čo by ste ľuďom chceli povedať? Okrem toho búrania predsudkov, ktoré ste spomenuli, čo teraz vy cítite aj v rámci práce, že sa opakuje a možno my Slováci by sme sa na tým mohli zamyslieť. Nech sa páči. Ja by som chcel povedať vám všetkým ľuďom, ktorí toto pozeráte a našli ste si chvíľočku čas, aby ste, aby ste sa zamysleli a hlavu, možno že od telefónu, od, do čoho ho pozeráte a, a rozliadli sa okolo seba. A núzni ľudia to nie sú len ľudia, ktorí natrčajú ruky pred kostolmi, pred, na námestiach. Áno, to sú núzni ľudia. Ale nie sú to len oni. Núzní ľudia sa sa skrývajú vo vašom susedstve, v Krížovanoch, v Bučanoch, v Trnave, kdekoľvek, všade sú núzni ľudia, len ich častokrát nevidíme. Títo ľudia žijú svoju chudobu, svoju núdzu, skrytosť. A to sú tí praví hrdinovia, ktorí nenatrčajú ruky, ale žijú a boria sa a bojujú s tým životom so svojimi deťmi, so svojimi starostiami, hypotékami po podnajmoch a nepýtaj. A skúste vy všetci, my normálni ľudia, väčšinová spoločnosť, aby ste dvihli obzreli sa okolo seba a ja vám garantujem, že budete prekvapení, koľko takýchto núdznych ľudí okolo vás je. A ja vás preto prosím, vyhnite hlavy, poobzerajte sa a skúste pomôcť drobnosťou, nie veľkými vecami. Nepotrebujeme robiť veľké veci, ale začneme robiť málo. Stačí úplne, úplne málo. Tak len toľko. Ja vám veľmi pekne ďakujem aj za toto posolstvo, aj za to, že ste si našli čas a verím, že tá pomoc a to, čo ste tu chceli odovzdať k divákom naozaj poputuje a pochopia tú pravú podstatu. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem za takúto možnosť. všetko dobré. Ďakujem. Milí diváci, ďakujem vám za sledovanie relácie Veľkí ľudia Malého Ríma. Verím, že celá táto téma pomoci nám bude blízka a tak ako vám aj dnešný ho zaprial, zvýhnete hlavy a budeme všetci s láskou a radi pomáhať aj iným. Teším sa na vás v ďalšom vydaní relácie. Dovidenia.